Milí naši skauti, drahé rodinky, milé deti, chystáme sa už na veľkonočný rybolov. Na kvetnú nedeľu sme spoločne spustili naše siete do mora a naše podberáky, udice. Teraz sme v tichosti uprostred veľkého trojdňa a čakáme na veľkonočnú nedeľu, keď spoločne so zmŕtvychvstalým budeme môcť loviť ryby. Tešíme sa už na veľkonočný úlovok. Spolu, keď budeme sláviť skautsko-detskú svetú omšu v nedeľu o 10.30 cez Facebook stránku Vodkyňa Skauti Európy.